Deníska zabava z ňou veľká je, pravdu vždy do očí povie. Na ľuvací nechodím, no triedu vždy podrží. Day would come, we'd be standing one by one with a future now. Sandrin pohľad občas nepríjemný je, no mať jasná sa vždy s láskou požmurkuje. Odkedy sa k nám z Trebišova vrátila, chlapcom rada 10 nosila. So many dreams, so many plans, always do after all these years. Paťkin make-up to je rutina, krop topy vždy rada nosila. S bývalými deviatakmi vzťah pretrváva, všetkým naokolo úsmevy rozdáva. There'd be laughter, there'd be tears, but never thought I'd walk away. Naša obia sa kultúra deviatke naučila, aj zo stojky sa jej hlava zatočila. Na hodinách tiško sedí a s nadávkou rada po pobeti. So much joy, but so much pain, and it's so hard to say. Na vtávkach klaviristka naša to je vlasy stále stajuje, na hodinách vždy počujeme jej obľúbené neviem, no na vysvedčení má za jeden. Kevin stále copík nosí, na telesnú chodí bosy, na lavicu hlavu zvesí a školská dochádzka ho desí. Rado veľké hnedé oči, kučeravá hlava, na žratko na kovu bežke rád beháva. Hry na hodinách po tajme hrával, s frajerkou v jednej lavici sedával. Vonku za lesak náš to vie, každý určite proti nemu bojuje. Futbalka je jeho kamarátka, no telesná mu bola krátka. To veľký je, virtuálny svet ho fascinuje. V škole nič nepovie, no za štvorku učiteľom úprimne ďakuje. Stano aj porezno v škole ho nie, radšej si skejtuje a užíva si svet. Do triedy vždy s úsmevom chádza, bez starostí oplatí sa mať pár dobrých známostí. Marcel Ronaldo fanúšik veľký je, svojím pohľadom očaruje dievky, Domino bol vždy jeho láska, Peťky zbieral rada, bol s nimi kamarát. Natán slušný chlapec to vždy bol, no keď ku nám prišiel, na všetko zabudol. Dejiny sú jeho vášeň, s airsoftkami sa v lese rád máše. Naša, bez neho môžeme ísť do frasa, do spolužiaky, moc nepokecam, ale pri šachovnici uvoľní sa.
Milí deviatáci, nadišiel čas, kedy sa poslednýkrát prejdete po našej škole, poslednýkrát si sadnete do svojej lavice, naposledy sa zvítate so svojimi spolužiakmi. Do školy ste prišli ako malí, zvedaví prváčikovia, ktorí si hneď od prvého dňa začali kúsok po kúsku skladať mozaiku svojich vedomostí, charakteru a ľudskosti. Mozaiku, ktorá sa v dnešný deň zmenila na krásny obraz. V týchto chvíľach sa končí jedna etapa života, ktorá nás takmer na celé 10-ročie každodenne spájala. Vďaka týmto spoločným rokom vznikali osobné väzby, vzťahy medzi vami, vašimi učiteľmi, čisté priateľstva rovesníkov, možno prvé lásky. A vám sa práve pre tieto vzťahy prichádzalo do školy o niečo ľahšie, možno i vtedy, keď vás čakal deň plný skúšok, písomiek, kontrolných prác. A hoci sa nieraz práve v týchto priestoroch rozhodovalo o vašich vysvedčeniach, teda o vašej budúcnosti, vy ste v pozadí tušili, že ľudia, ktorí rozhodujú o vašom hodnotení, vaši učitelia, vás majú radi, držia vám palce, nechcú vám ublížiť. Práve naopak. Ak zdvihli varovný prst, nebol to prejav nadľadenosti a arogancie. Bol to znak lásky a záujmu o váš rozvoj. Ak zažmurili obe oči a namiesto trojky vám zaokrúhli dvojku, či namiesto dvojky jednotku, nebol v tom vlastný záujem o získanie si vašej priazne. Bol to prejav povzbudenia, túžby, aby to bolo o pol roka ešte lepšie. Viem, že vám bude ľúto za priateľstvami, ktoré medzi vami vznikli. Priateľ je niekto veľmi blízky a blízkosť iného človeka je nenahraditeľná. Aj keď sa rozídete do iných škôl, možno do iných miest, tu v tejto škole zanecháte navždy kus svojho srdca. A zanechajú ho tu vaši kamaráti, priatelia, pretože srdcia spojené úprimnými vzťahmi nie je možné úplne rozdeliť. Smutok sa zmocňuje i vašich učiteľov. Chcem, aby ste vedeli, že si im prilastili k srdcu. Do vašich duší sa otlačila pečať ich osobnosti. Odchádzate a vo vás odchádza i kus z nich samých. A to bolí. Čo však neodchádza, je vaša múdrosť, zručnosti, vedomosti, poznatky, ktoré vám dennodenne vstepovali. Končíte, no popri smútku sme zároveň naplnení nádejou. Veríme totiž, že pred nami stoja mladí ľudia, ktorí prekypujú ideálmi, túžbami, očakávaniami, silou, odvahou. Veria vám vaši rodičia, vaši blízki. Veríme vám aj my, vaši učitelia. Dovolte nám preto, aby sme sa vám poďakovali za nezabudnutelné chvíle. Sme na vás hrdí. Budeme šťastní, keď budete cítiť, že naše srdcia sú pre vás vždy otvorené. Čakajú na vás a na vaše úspechy. Budú otvorené i vtedy, keď ich budete hľadať akúsi burtavú vrbu. Želáme vám, aby ste mali čo najviac dôvodov na to, aby ste za nami prichádzali s úsmevom, znakom toho, že ste šťastní. Milí naši deviatáci, bolo mi cťou byť na chvíľu vašim triednym učiteľom. Prihlasili ste mi srdcu, boli ste pre mňa ako druhá rodina. Buďte naďalej tými dobrými, úctivými mladými ľuďmi, ktorí robia radosť nielen svojim rodičom, ale aj svojim učiteľom i celej škole. Obraz, ktorý ste v našej škole počas 9 rokov vytvorili, sa nezmazateľne zapíše do histórie našej školy. Vyučovať vo vašej triede bolo radosťou a zážitkom zároveň. Všetkým vám ďakujem za to, že ste pomohli získať našej škole dobré meno, a to nielen v okrese, ale aj na celom Slovensku. Získali ste množstvo ocenení v rôznych súťažiach. Učili ste sa o dobre, pravde a spravodlivosti.
Až s postupom času budete môcť posúdiť, či náš postup bol správny a či vám na roky strávené v našej škole ostanú pekné spomienky. Prajem vám všetko dobré a nech sa vám splnia všetky vaše sny. Vážený pán riaditeľ, vážený pán zástupca, naša drahá pani učiteľka triedna, milí učitelia, pedagogickí i nepedagogickí pracovníci školy, drahí rodičia, všetci naši skvelí deviatáci, milí mladší kamaráti. Vítame vás v našej rozlúčke so školou. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem vám všetkým. Stojíme teraz na prahu novej časti našeho života. Viedli si nás 9 ročníkmi základnej školy a pomáhali si nám získavať stále nové vedomosti. Od krivoľakých čiarok až po roztrasené písmena abecedy, po písmenách prišli slova a neskôr vety, ktorým sa teraz snažíme vyjadriť našu veľkú vďaku za vašu námahu. Stále ste nad nami povzbudzovali nás, keď nám niečo nevychádzalo, pripomínali ste nám, že poriadok musí byť a jedlo je základ života. Vy ste mali v sebe tú zázračnú silu pretrvávať detskú dušu a otvárať jej brány poznania dokonale. Vyľakané deti v laviciach sa menili na sebavedomých žiakov. Naša triedna pani učiteľka Vargová, počas posledných rokov ste sa pre nás stali druhou mamou, rovnako láskavou, chápajúcou a odpúšťajúcou drobné aj väčšie prehrešky. Boli ste prísna, ale spravodlivá a to sme si najviac na vás vážili. Naučili ste nás prijímať prehry a radovať sa z víťazstiev. Veľakrát ste nám pomohli s vyriešením našich hádok a nedorozumení. Stali ste sa pre nás človekom, ktorému sme sa mohli vždy a za každých okolností zveriť a dôverovať úplne vo všetkom. Ďakujem vám, sme pripravení vyletieť do života. Milí spolužiaci deviatáci, prežili sme tu spolu tie najkrajšie roky detstva. Keď si premietame hlava film o našich školských časoch, nájdeme v ňom veľa srandy, smiechu, ale i chvíle, keď sme museli zaťať zuby. Dnes sa lúčime a do očí sa nám tisne slza. Slza spomienok, priateľstva, radosti i smútku. Budú nás spájať spomienky na chvíle, keď sme boli spolu. Spolu sme sa tešili, keď nebola písomka, smutili, keď písomka bola. Spájali nás ťaháky, učenie pred testovaním, radosť dobrých výsledkov. Spomíname si na chvíle, keď sme podrapili aj našich učiteľov, no nikdy nám nezmizol úsmev z tvári. Ako trieda sme boli super partia s kopou zábavy. Za pár hodín sa rozídeme všetkými smermi. Príde jeseň a my sa postavíme na ďalší začiatok. S novými spolužiakmi a učiteľmi, s očakávaním i strachom opäť v prvej triede, no navždy nám v srdci zostanú všetky krásne spomienky. Naši milí osmáci, nezdielali sme s vami len spoločnú chodbu, neboli ste pre nás len mladšími spolužiakmi. Boli a ste naši ozajstní priatelia. Spájajú nás spoločné prežité chvíle, spoločné výlety, zážitky a áno, aj spoločné prešľapy, vďaka ktorým sme si neraz vyslúžili naše obľúbené zákazy stretávania sa v triedách. Vždy sme to však spoločne nejako ustavili. My odchádzame, vám prenechávame pozíciu najstarších žiakov v škole. Mrzí nás, že takto spoločne tu stojíme na tejto chodbe posledný krát, ale verte nám, že vždy na vás budeme s láskou spomínať. Veríme, že na tým nášmu odchodu bude naše úplne priateľstvo naďalej pretrvávať. Vážený pán riaditeľ, vážený pán zástupca, milí učitelia i ostatní zamestnanci školy. Ďakujeme vám za toleranciu a trpezlivosť, o ktorú ste pri nás skoro prišli. Za množstvo vedomostí, rád a poučení, no pre všetkým za to, že ste v nás zapali pochodne, ktoré budú ešte dlho horieť a ukázali nám v živote ten správny smer. Darovali ste nám kus zo svojho života. Darovali ste nám svoj čas, svoj úsmev, úzne a povzbudivé slova. Chceme, aby ste vedeli, že si to úprimne vážime. Teraz nastal čas, aby sme ukázali, čo je v nás, čo ste nás naučili. Otvorili ste nám dvere, ale vstúpiť musíme my sami. Za to vám dnes všetkým ďakujeme.
a tiež sem tam aj stresu. Pred písomkami, nečakanými skúšaniami či hodinami telesnej, keď sa vám vôbec nechce osvičiť. Po rokoch spoločných prestávok, turnajov, súťaží, výletov a veselých chvíľ odchádzate za ďalšími dobrodružstvami, aj keď ste nám niekedy nechali neporiadok v triede alebo nám vyjedmili naše zásoby. Áno, Marcel Domino, pamätáme si. Bolo ste pre nás inšpiráciou, dôkazom, že každý z nás raz dorastie, nájde si svoju cestu a vykročí za svojím snom. Pre nás osmákov ste boli vždy tí vedli starší spolužiaci, ktorí už presne vedeli, ako to na tejto škole chodí. Častokrát ste nám poradili či podržali vo chvíľach, kde sme to najviac potrebovali a hoci ste niekedy nechali stopy svojej prítomnosti v podobe spoznávok na laviciach alebo smiechu na chodbe, bez vás by to nebolo ono. Teraz, keď odchádzate, uvedomujeme si, že po rok budeme stať na vašom mieste my. Je to zvláštny pocit, trochu strachu, trochu očakávania, ale aj hrdosti, že sme sa od vás mohli veľa naučiť. Chceme vám poďakovať za to, že ste boli súčasťou nášho školského života, za každý úsmev, každé povzbudenie, aj za tie občasné štuchnutia. Prajeme vám, aby ste vykročili do ďalšej etapy s odvahou a s odhodlaním. Nezabudnite, že každá chyba je len krok múdrosti a že úspech nie je cieľ, ale cesta. Ak sa niekedy obzriete späť, veríme, že si spomeniete na našu školu ako na miesto, kde ste prežili veľa krásnych chvíľ. Nech vás na vašej ceste životom sprevádza šťastie, priatelia, ktorí stoja za to a sny, ktoré si odvážite splniť. S úctou a vďakou vaši osmáci. Time stood still, just like a photograph. You made me feel like this will last forever. Looking in your eyes, I see my whole life. Oh.